Dobrý deň, volám sa Milka Lučanová. V Tesku pracujem už od roku 2007 ako predavačka. Nakoľko mám rada ľudí okolo seba, rada im pomáham, bola som na to hrdá, že ma spoločnosť Tesco zobrala do svojich radov ako predavačku. Po 2 rokoch ma oslovila naša pani manažérka, či by som vzhľadom na svoje dobré výsledky v práci šla pracovať ako adminka. Túto ponuku som prijala veľmi rada. Na tejto pozícii som pracovala 4 roky. Keďže mi chýbal kontakt s ľuďmi na ploche, opäť som sa vrátila na pozíciu predavačky. Ako predavačka pracujem veľmi rada aj vďaka mojim kolegyniam. Sme veľmi dobrý kolektív, každý si vážime svoju prácu, každý chce urobiť čo najviac a najlepšie, aby na druhý deň mohli kolegovia začať s novým elánom. Naše Tesco je v malom meste, všetci sa tu navzájom poznáme. Môžem povedať, že s našimi zákazníkmi tvoríme jednu veľkú rodinu. Každý deň sa stretávame, radi s milým úsmevom obslúžime. Sme radi, keď nás zákazníci pochvália a naše úsmevy nám opätujú. Naozaj môžem povedať, že Tesco ako zamestnávateľ mi vyhovuje a som hrdá na to, že tu pracujem, nakoľko nedbá len o svojich zamestnancov, či už rôznymi benefitmi, ale organizuje rôzne charitatívne činnosti, čím pomáha našim deťom, rodinným príslušníkom, ale aj všetkým ľuďom, ktorí sa momentálne nachádzajú v núdzi.